Vítajte pri novom videu. Detská strava je taká téma, obsiahla, o ktorej si myslím, že treba hovoriť a preto dnes hovoriť budeme. Dajte mi subscribe, dajte mi like na moje videa, aby som vedela, že sa vám páčia, aby som vedela, či ich mám teda robiť ďalej a poďme na video. Detská strava je téma, o ktorej si každý myslí, že vie, ako by deti sa teda mali stravovať a vo výsledku tu máme epidémiu obezity medzi deťmi, čo vlastne vedie k problémom, ktoré som ja mala celý život a preto by som rada o tom hovorila. Začína to už po narodení. Po narodení teda riešime, že či kojiť, alebo teda riešime, môžeme kojiť alebo nemôžeme kojiť a o tom sa budeme baviť možno v inom videu, alebo to dieťa teda bude na umelom mlieku. No a kameň úrazu nastáva v podstate v čase, keď to dieťa má prejsť teda už na pevnú stravu. Sú na to rôzne názory, čiže buď má prejsť teda v rámci imunologického nejakého okna v 4. mesiaci na pevnú stravu, aby sa stretlo s tými alergénmi, aby si to telo vybudovalo teda na nich nejakú odozvu, nejaký návyk. No a malo by vtedy ochutnať čo najviac potravín možných. Potom je druhá skupina ľudí, ktorí tvrdia, že táto technika je úplne zlá a to ten detský organizmus na to vôbec nie je pripravený v 4 mesiacoch, aby prijímal akúkoľvek pevnú stravu a dieťa by do 6 mesiacov malo byť iba na mlieku, k čomu sa aj ja prikláňam, keďže ja kojím svoje deti ešte dodnes, tak myslím si, že toto je že najlepšia cesta, tam nemáte čo pokaziť, ale v podstate dôležité je, že ako pevnú stravu teda tie deti dostanú potom. No a stáva sa teda, že buď to rodičia zoberú tak ako úplne klasicky a začne sa ovocím nejakým, ovocnými nejakými prikrmami, čo za mňa teda určite ako viete nie je úplne ideálne, ja to veľmi nepreferujem, keďže ovocie nie je úplne ideálna potravina podľa mňa a pre ako začiatočná už vôbec nie. A potom sú skupiny ľudí, ktoré úplne kašľú na to, že čo tie deti v podstate dostanú a idú za radom, čo je doma navarené, tak to dostanú. A potom ešte ďalšia skupina ľudí, ktorí majú taký názor, že to dieťa si má vybrať z vášho taniera, že na čo má chuť a to má ochutnať, to máte dať. No, bez ohľadu na to, že či to je pečený bočík, alebo guláš, alebo ja neviem. No, človek, aby sa v tom vyznal. Takže za mňa, teda ja si myslím, že treba začať so zeleninovými prikrmami a držať sa tej zeleniny čo najrokšie, lebo potom prídete do obdobia, kedy deti zeleninu jesť nechcú vôbec a už je problém. No, ale nie to som chcela hovoriť. Chcela som hovoriť o tom, že v podstate úplne nie je žiadna nejaká výnimka vidieť dneska 10-mesačné dieťa, ako tlačí nejaký pribinačik. Tak začnem pochybovať o tom, že či niekto sa vôbec niekedy zamýšľa nad tým, čo tie deti vôbec jedia. Ako čo dobre tomu dieťaťu ten pribinačak akože môže dať okrem cukru a tuku kombinácii, čo je úplne najhoršia kombinácia ever. Môj syn chodí do škôlky a každý deň ma to neprestáva udivovať, že v podstate každý deň má v skrinke nejakú sladkosť. My už máme doma plnú krabicu sladkostí, ktoré môj syn dostal a len tak proste, lebo vždy niekto niečo oslavuje a tak. A nemôžem celkom prísť na to, že prečo vlastne sme deťom vypestovali tento ako keby návyk, že keď sa niečo oslavuje, tak si dávame sladkosti, keď niečo urobíme dobre, dostávame sladkosti za odmenu, za neviem čo, proste úplne nelogické. Všetci sa ma pýtajú, keďže môj syn žiadne sladkosti, ani moja dcera, moje deti, žiadne sladkosti nejedia, či tým nejako akože trpia. A mne to príde strašne komické, lebo musíte si uvedomiť, že moje deti toto nikdy nejedli a vôbec im to nechýba, vôbec. Ani k tomu nemajú teda žiadny vzťah tým pádom. Čiže môžem ja položiť na stôl 30 sladkostí a ich vôbec neinteresujú. Teda malú možno trošku, lebo ona je predsa len dievčatko a je viac taká mlsná, ale v princípe vôbec to nepotrebuje k šťastiu a my to doma ani nemáme, čiže okrem tej jednej krabice, ktorú potom a neviem, čo s tým mám robiť, či to mám niekomu darovať, alebo vyhodiť to do koša. Proste moje deti k tomu nemajú vzťah.
Krásny príklad toho bol, keď raz sme boli s malým na ihrisku a on dostal od nejakej mamičky tam cukrik a začal s ním kresliť po zemi ako skriedol, lebo on proste nevedel, čo to je. A mne to vôbec nepríde teda absurdné. Proste je to podľa mňa úplne normálna vec, prečo by môj syn mal poznať cukriky. A keď som videla, že dvoj-trojročné deti na ihrisku, jasné, sú dve skupiny mamičiek, jedni jedli iba mrkvy narezané a jedni jedli čipsy a proste nikomu to neprišlo ako zvláštne. No mne to prišlo teda zvláštne. Možno preto, že ja som taká citlivá na túto tému. Poďme naspäť do škôlky. Škôlke je teda stravu ako takú, ako rodičia veľmi teda neovplyvníme. A tie deti sa tam stravujú v podstate celý čas. Čiže ja aj keby som chcela, aby moje deti boli napríklad low carb, aspoň keď už nie keto, tak v podstate nemám šancu ako rodič sa nejakým spôsobom k tomu dopracovať. Ale musím povedať, že teda na Slovensku iniciatíva je a je istá skupina žien, ktorá sa rozhodla s tým bojovať a majú skupinu na Facebooku Čo jedia zdravé deti, už ste možno o nich počuli. A oni sa snažia teda pretlačať do škôlok alebo teda zdravšiu stravu alebo zmeniť systém, lebo systém je to, čo nás blokuje v tomto. A nejaké 30-ročné normy, ktoré už nikoho dneska nezaujímajú, okrem samozrejme štátnych orgánov, ktoré to kontrolujú. A nehovoriac o kvalite toho jedla v tých škôlkach, no to je proste na samostatnú tému. No a potom príde škola a v škole už vlastne nikto nekontroluje, že čo tie deti jedia, nikto nekontroluje, že čo jedia doma ráno, lebo je zhon, stres, neviem čo, takže dostanú väčšinou štandardný prípad, že dostanú peniaze, kúp si niečo jesť v škole. No a v škole v bufete, čo máte na výber, hej? A štandardné princesky, čokoládové bol môj výber, vždy. A nejaká kola k tomu. No a myslím si, že do dnešnej doby sa to tiež nejako veľmi nezmenilo. Samozrejme ten výber tých sladkostí a sprostostí je tam podstatne určite väčší. No a v podstate, čo sa také dieťa môže v škole kúpiť, no. Alebo ešte lepšie z nejakého automatu, proste úplne, že tragické. No a dostávam sa do toho, že deti... To je ako keď prídete do nákupného centra a ktokoľvek, s kým sa rozprávate, vám bude tvrdiť, že v živote nechodí jesť k McDonaldovi, proste nie. Lebo to je nezdravé a tak ďalej, no tak choďte sa pozrieť do akéhokoľvek centra alebo akéhokoľvek McDonaldu, hej, plné natreskané tínedžermi a všetkými ľuďmi. Krásny príklad zase použijem, toho je, ja som si kúpila dvakrát ojazdené auto a dvakrát som mala nálepku McDrive na tom aute, lebo nikto tam nechodí jesť, viete. Už som z toho trošku unavená, z tejto neautenticity. Ako sa všetci tvárime, že jeme, neviem, ako zdravo a potom všetci sedíme aj tak mekači, tak aspoň buďme k sebe úprimní. No a teda, čo tie deti teda jedia? No, blbosti. Blbosti a ešte raz blbosti. Aj málo kto... Keď si pozriete napríklad dnešnú generáciu, no nechcem to nazvať deti, ale mladých ľudí, už, ktorí už fungujú napríklad tu na YouTube, a pozrite si, ako oni, aký je ich vzťah k jedlu, tak dneska je úplná moda, že buď ste food blogeri a robíte také jedlá, že dovidopo, ale to je tak akože výnimka skôr a to sú skôr také akože vás to fakt musí baviť. A potom je obrovská skupina mladých ľudí, millennials a ja neviem koho, ktorí sa ešte chvália do videí, že proste si nevedia zabezpečiť ani teplú stravu, lebo však nevedia vôbec variť ani nič, tak naskytá sa tu otázka, že čo teda jedli doma a akú teda dostali na cestu výchovu, aby sa vedeli sami o seba postarať a vychovať potom deti, ktoré budú dobre jesť. Keďže dneska je moda nevedieť variť a spoliehať sa na to, že rodič to nejako zabezpečí. Ja verím tomu, že rodičia to zabezpečovali, aj to zabezpečujú, ale proste ten vzťah toho jedla alebo k tomu jedlu tých detí je priam nebezpečný. Keď si zoberete do úvahy napríklad akékoľvek detské oslavy alebo čokoľvek, štandardné jedlo, ktoré sa tam podáva, hej, keď nerad tam dokonca oslavy priamo niekde v McDonalde, tak tam máte proste od čipsov cez hamburgery, hotdogy a neviem, proste okolo zdravej stravy to teda ani nešlo. No a čo si myslím ja, ako by sa deti mali stravovať? Ja si myslím, že deti by sa mali stravovať primerane.
To znamená, mali by mať určite teplé jedlo každý deň, mali by jesť dosť zeleniny a dosť všetkého tak pomixovaného, ale žiadne proste zbytočnosti ako sladkosti a cukor a veci navyše, malinovky a ja neviem, Coca-Coli, to podľa mňa nie. A teraz ako s tým zatočiť, keď už ste v tom pekle, že vaše deti teda jedia sladkosti a neviete ich to odučiť a už vidíte, že je nejaký problém, alebo je tam potenciál na nejaký problém, lebo to vy ako rodič vidíte. Aj keď zažila som mamičky, ktoré majú napríklad ročné dieťa, ktoré má 13 kg a mamička sa ešte sťažuje, že niekto u lekára povedal, že dieťa už je tučné. Ja ako tučné dieťa bývalé vám môžem povedať, že teda naozaj to nie je, že on z toho vyrastie. No nevyrastie. Koľko tukových buniek sa vám vytvorí, toľko vám ostane. Oni nezanikajú, oni len splasnú a čakajú na prvú príležitosť, kedy sa môžu zase naplniť. A to určite nechcete. Nechcete tomu dieťaťu založiť život na tom, že už musí od detstva riešiť nejakú váhu. Čo prvé urobiť? Ja viem, že toto je také hardcore riešenie, ale je podľa mňa jediné, a to vám hovorím ako bývalé obezné dieťa. Okamžite vyhoďte všetky sladkosti a všetku nevhodnú stravu z domu preč. Čo nemáte doma, to dieťa nezie. Pretože kým je malé, tak ono si nevie zabezpečiť z iného zdroja tieto veci. Vie si zabezpečiť zo škôlky, vie si zabezpečiť od babky, ja neviem, ale musíte viesť jasnú politiku. Proste toto sa nie je a hotovo. A nesmiete to mať doma. Ja som zažila, aké to je, keď celý život vám všetci nadávajú, že ste tuční a máte so sebou niečo robiť a potom máte v komore 20 horaliek a čipsov kopec a neviem čoho a vy teraz sedíte v obývačke a nič iné nerobíte, len rozmýšľate nad tými horálkami a viete, kam to smeruje? Idete, dáte si tú horálku, zakamuflujete to, aby to nebolo vidieť, aby proste, a potom sa snažíte ju nejako tam doplniť, aby to nikto nevedel. To už sú také... Nerobte to svojim deťom. Vy ste zodpovední, vy ste rodič, musíte sa vedieť rozhodnúť. A keď sa neviete rozhodnúť, tak potom neplačte, že máte problém. Alebo že... Viete, je veľmi jednoduché rozhodnúť za niekoho iného, že? Tak potom, aký message dávame tým deťom? To je presne to, čo vám hovorím. Potom sa nečudujte, že vaše deti sa nevedia rozhodovať same za seba, keď vyrastú a že sa nevedia odsťahovať a tak ďalej, lebo rozhodujete za nich niečo, za čo vám naozaj nepoďakujú v dospelosti. Moja správa je, nerobte deťom do budúcna problémy. Nevyrábajte im problémy len preto, že máte pocit, že ich oberáte o detstvo pre Boha živého. Ja neviem, prečo má táto spoločnosť nastavené detské šťastie rovnajúce sa zmrzline a horálke v ruke. To proste tak nie je. Deti to nepotrebujú na to, aby boli šťastné. Aby museli jesť sladkosti a blbosti a robíte im radosť s narodeninovými tortami, ktoré sú plné transtukov a extrémne nebezpečných vecí. No načo? Dá sa to aj inak. Upečte im vlastný koláč, upečte im nejakú zdravú variantu torty na narodeniny. To vôbec nie je žiadny problém. A v dnešnej dobe už vôbec nie. Sú dostupné mnohé recepty. Hľadajte, študujte, ako vždy ja hovorím. Vedome k tomu musíte pristupovať. A vedome odovzdajte deťom ten odkaz toho, že cukor nás nerobí šťastnými, že sladkosti nie sú za odmenu. Že koláče nedostávame za odmenu po obede, lebo sme všetko zjedli, všetku zeleninu. Deti nás kopírujú tak ako v každom inom aspekte. Čiže deti jedia to, čo jete vy. Keď vy jete blbosti, tak bohužiaľ aj vaše deti budú jesť blbosti. Je veľmi neautentické vyhodiť alebo tváriť sa pred deťmi, že sladkosti sú veľmi škodlivé a potom za chrbtom tým deťom viedať sladkosti, lebo vy sami ich máte na nechuť. To je pokrytecké a jediné, čo tým deťom odovzdávate, je tento pokrytecký message. Nemôžete od nich očakávať, že budú to dodržiavať, keď vy sami to nedodržiavate. Takže to, čo si vy naložíte na tanier, to je kľúčové, lebo deti vás kopírujú.
Ja viem, že moja dcera už vyzerá možno skoro až exoticky, keď chodí po byte s kúskom brokolice surovej alebo kalera mám v ruke. Ale proste to je to, čo doma jeme, tak jej to príde úplne logické, že si pýta to, čo má rada. A takisto to môžu robiť aj vaše deti. Je to len na vás. Čo si naložíte na vlastný tanier. Prajem vám veľa úspechov v tejto oblasti. Dúfam, že sa zlepšíme všetci ako rodičia, aby sme deťom dopriali čo možno najzdravšiu a pre nich najvhodnejšiu stravu. A prajem vám svetlo a lásku a majte sa krásne. Urebos.